Ahojte, čaute. Vítam vás pri ďalšom replayi. Tentokrát to bolo od Stana, od Drlíčka. Ten replay skončil Stanovou smrťou, to vám poviem na začiatku, ale pôvodne som aj rozmýšľal, či ho vôbec nahrám, lebo väčšinou sa dávajú záznamy, keď sú teda výhry a MK a tak ďalej, ale bolo to dobre zahraté a za ďalšie na konci si môžete položiť otázku, či to vôbec bolo vyhrateľné. Či naozaj mal možnosť zvrátiť ten výsledok, kebyže spraví niečo iné. Ja to pustím. Je to 10-kovým Rinoceronte. Mapa, čo to bol, prieplav, alebo jak sa to volalo. A Stano sa vyberá smerom, akoby išiel spotnúť niečo. Áno, kde budú prechádzať nepriateľské tanky. Tak dúfa, že si niečo nastrelí. Nie, tak nezastavuje. Takže ide dopredu. Au. No. Tento mal chytený pás, chytený druhý pás, no tak tento si teda zahral vlastne jednu ranu, dvakrát detrek a je v garáži. Čiže Stano pikuje, čaká, či mu tam niečo sa neobjaví a čaká asi na svoj tým, no a už je tam ďalší, našťastie jeho Lingov. Druhá mu ale už prešla. Výborne, ale aj Stanovi prešla. A prešla moja druhá. Tak Škodovka už je na štvrtine HPčiek. Tento Talian je, ja si myslím, jeden z tých lepších heavy tankov. Jednak ten reload je celkom dobrý. A 8,5 sekundy na to, že máte Alfu 400. A ten medzi tými granátmi 3,3, to by mohlo byť aj trošku kratšie. Takých 2,5 by sa mi páčilo. A bola by to totálna beštia, no ale späť k hre. Čiže máme Type 50-kového, dávam mu prvú. Dávam mu druhú, opäť odzadu niekde dostal. Dostal druhú, ale ten už bol odraz. Takže Stan odsúva. Zatiaľ je to, ako vidíte, 2-0, čiže 7 proti 5. Už je to 7 proti 4. Veľmi pekne do pásu. Prvý čaká, kedy sa mu asi nahodí pás a chce dať druhú. Výborne. Je to 7 proti 3, priatelia. 7 proti 3. Tá bitka bola dopredu vyhratá. Teraz zomrel ich jeden light. Aj tak je to vyhrateľné. Aj tak je to vyhrateľné. No už im ale zomrel druhý hráč. A to pomerne v krátkom čase. Tam je plné STRVčko. A sú tu dvaja, je tu dvojica. Sú oni vôbec v čate? Nie, nie sú v čate. Čiže Stano svietil. Dáva prvú. Druhá mu ale nevyšla. Opäť dostáva našťastie ding. No a tu sa trošku dostal do problému, že keby to STRVčko zostalo tam, kde je, tak tu Stano mohol mať veľký problém, lebo by sa dostal do krížovej palby. Možno od toho Projeta alebo od toho STRVčka. Priatelia, je to 3 na 3. Ešte stále to není také, že by sa to vyhrať nedalo. Ale vidíte z akého stavu. 7 na 3, 7 versus 3. To skončilo 3 versus 3. A nemyslím si, že by Stano urobil niečo, čím by tú hru pokazil. Že by niekde zakempil a nerobil nič. On sa teda rozbehol po to STRVčko. STRVčko vôbec netuší, že bude mať zarytieho Stana. Ale že vôbec. Ten ho tam prekvapí. Stano už inštinktívne
Dáva zameriavací pohľad, dáva prvú, dáva druhú. Výborne. Sú dvaja proti dvom. Opäť dostal ding. To VKčko tam stojí. A stojí tam celý čas. On dostáva rany. Ja som sa na to pozeral. On dostáva rany. On tam bude potom, myslím, že aj SOS stláčať. Ale nie, aby niekam odišiel. Nie, on tam bude dostávať rany. A nakoniec tam aj skape. Zase svietí. Nevie odkiaľ. Žiaľ, majú tam Bečeta, ktorý je light, ktorý má veľmi dobrý dohľad. Takže spotuje na diaľku, dostal za 300. Vidíte. Hlavne má zásobník a podporu mu robí Progetto. Keď skape to VKčko, tak potom vám niečo poviem ďalšieho. Zatiaľ sa môžeme pozerať na hru. Stále sa rozhodli potom Bečetovi, či ho nespotne niekde. Avšak Bečet je už na úplne opačnej strane. Dobre, VKčko skapalo. Už som aj zabudol, čo som vám chcel povedať. Už viem. Preto som pozeral na začiatku, či sú tí dvaja v čete, pretože to hrali výborne. Mali tak super tímovú prácu. Dostáva muníciu odzadu. Našťastie ding. A opäť mu dáva ďalší. Tu mohol Stano trošku viac počkať. A naznačiť, že by išiel na druhú stranu. Vystredil na slepo. No a tam už bude takmer plné Progetto. Ale že takmer plné Progetto. A jeden z týchto dvoch hráčov je niečím zvláštny. Dostáva prvú. Dostáva druhú. Stano je dopnutý. Skôr ako vám ukážem výsledky. Na konci mohol Stano urobiť niečo iné. Ako ostať pri tom onom. Mohol ten kopček nejako obísť. Mohol, ja neviem, no ťažko povedať, keď vám ukážem výsledky tej bitky, tak moc toho tam nemal čo vymyslieť. Naozaj nemal čo. On bol heavina, mal proti sebe lighta zásobníkového a zásobníkové metko. Obidva pohyblivé tanky, navyše s dobrou viditeľnosťou a takisto camo bonusom. Keby v tom jednom z tých dvoch tankov sedel nejaký priemerný až podpriemerný hráč, možno by mal šancu vyhrať. Ale takmer celý Stanov tým vystrelali títo dvaja. Teraz sa pozrite na výsledok. Stano má takmer 5000, druhý pod ním má 700. Tu dokonca AMX zahralo čistou nulou. Teraz sa pozrite na týchto dvoch. Každý z nich má po 4000. Každý z nich. A navyše ten Bečet. Bečet má skryté štatistiky. Ja som to zisťoval, je to pretože ten účet je novinársky. Ten účet sa požičiava hráčom, ten účet sa požičiava, dajme tomu, že ste niekde na nejakej hernej výstave, že tam tanky a môže hrať z toho účtu ktokoľvek. Ale keď si pozriete, ten hráč bol dobrý a takisto mu sekundoval veľmi dobrý to Progetto. Takže mal možnosť to Stano vyhrať. V tomto prípade nemal možnosť. Keď sa pozriete na tých dvoch, tak nemal možnosť to vyhrať. To by musel mať ešte jedného, alebo týchto dvoch tankoch by musel sedieť aspoň v jednom nejaká lopata. Proste nejaký hlupák, ktorého by dal dole a potom možno
by to vedel nejako uhrať na pancier a tak, kebyže jeden z tých dvoch sa k nemu priblíži, ale takto. Takto žiaľ nemal čo. Jeho tým vykapal. Proste bolo to 3-7 a skončilo to 1 versus 2. Ja neviem, čo ešte k tomuto dodať. To keď zahráte takúto hru, tak nie je divu, že vás to potom nenaserie na konci. Že sa snažíte a nakoniec sa skončí takto. A už dopredu bolo jasné, keďže tu boli títo dvaja hráči, že to nebude ľahká bitka, ale že to takto zle skončí pre Stanov tým, to si podľa mňa ani on na začiatku nemyslel. Keď videl, že je to 7-3, že tá bitka bola takmer vyhratá a skončilo to takto. Takže aj preto som sem dal takýto replay, že aj takéto veci sa dejú. A dejú sa teda hlavne často, hlavne ako sa prešiel na ten ruský server, pretože tí Rusi a Ukrajinci a neviem čo všetko majú tak odlišný štýl hrania, tak nekompatibilný s tým európskym, že to by sme museli my, čo sme to hrávali na európskom serveri, hrať ako nejakí bezmozgovia. Ja len dúfam, že keď sa tá vojna tam skončí, že sa opäť sprístupní ruský server a všetci títo hajzli pôjdu tam, lebo ja už na nich nemám pekného mena. Kazia nám hru. Alebo hry. Kazia. Oni ich kazia. To, čo nám fungovalo, ako sme boli naučení hrať, to nefunguje teraz. A jediné, čo funguje, je od spawnu sa nepohnúť na viac ako 10 metrov do prvého kriku a kempiť a čakať, čo príde pred dielo. Ale toto nie je zábavná hra, tak toto riešiť. Táto hra je o taktike takisto. Ale Rusi taktiku nepoznajú. Všetci, jak debili, pôjdu jedným smerom. Vôbec ich netankuje, že z druhej strany môžu nejaké mapy prísť iné tanky. Metka, lighty, nie. Všetci, jak debili. No nič, myslím si, že som sa už dosť nejako rozpaprčil. Dúfam, že sa vám replay páčil. A Stano, tebe sa ospravedlňujem, že takto dlho trvalo, ale aj tak som vlastne len pred chvíľou skončil skúsením záhrady. Takže no, toho času nie je veľa. Takže vidíme sa na budúce, uvidíme, kto pošle replay, či to bude Suchýr, či Stano, či mne sa niečo podarí, niečo pekné. Zatiaľ sa majte, čaute.